Hľadáte priestranný, moderne zrekonštruovaný byt, do ktorého sa stačí len nasťahovať? Vítame vás na Dopravnej ulici v Leviciach, kde vám predstavujeme tento štýlový štvorizbový byt s atmosférou rodinného domu. Byt ponúka 98 štvorcových metrov premysleného priestoru, ktorý vás očarí vzdušnosťou a denným svetlom. Dominantou je obývačka spojená s kuchyňou o výmere 33 m². Tri ďalšie izby ponúkajú dostatok priestoru pre celú rodinu aj home office. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou od elektroinštalácie až po detaily interiéru. Moderná kúpeľňa, kvalitná kuchynská linka a zariadenie, ktoré vytvára harmonický domov. K bytu navyše prislúchajú dve pivnice. Praktické miesto na úschovu veci. Nachádza sa v tichej časti Levíc s kompletnou občianskou vybavenosťou v pešej dostupnosti. Výborné parkovanie, zateplený bytový dom a príjemná atmosféra robia z tohto miesta ideálny domov. Ak hľadáte bývanie, ktoré ponúka priestor, štýl a pohodu, ste na správnej adrese. Dohodnite si obliadku a príďte sa presvedčiť na vlastné oči. Tento byt čaká možno práve na vás.